Ahojte, sledujete kanál Lacné nákupy z Číny, moje meno je Jozef a dnes tu máme pravdepodobne najpohodlnejšiu gamerskú stoličku od Blitzwolfu so značením GC5. Pozrite si krátky unboxing a potom to celé zhrnieme. Blitzwolf GC5 je pravdepodobne najlepšia, podľa mňa najlepšia gamerská stolička. Vyskúšal som všetky, GC1, GC2, GC3 ani skúšať nebudem, to je skôr pre menšie deti alebo väčšie deti, jedno. Mal som aj GC6 a toto je GC5. Je to hybrid medzi možno kancelárskym kreslom a medzi hráčským kreslom, ale toto je pravdepodobne to najlepšie, čo môžete za 100 eur kúpiť. Som si takmer na 99% istý. A prečo? Už len kvôli takýmto veciam, ako je 180 stupňové naklapanie. Napríklad takto. Potom tu máme aj takýto prenosný vankušik, ktorý je kvalitnejší ako napríklad pri GC2. Tá konštrukcia mi príde, že je tukšia. Aj ten vankušik je, by som povedal, aj mekší, príjemnejší a hlavne lepšie vyzerá. Celkovo je tak stolička pravdepodobne aj z lepšieho materiálu ako predošlé verzie. Oproti GC2 jedničke mi príde tento materiál o mnoho príjemnejší a lepší. Zase je to môj osobný názor. Ďalšia vec, čo je na tejto stoličke mega dobrá, nemá to žiadna Blitzwolf stolička a tvrdím si povedať, že nie všetky gamerské stoličky je posúvanie operadiel takto, k sebe od seba, klasika takto. A potom tu máme samozrejme ešte výškovo nastaviteľné a dokonca, pozor, vieme si ich nastaviť viac k sebe a od seba. Takže neexistuje, aby si to nevedel človek prispôsobiť bez ohľadu na to, aká je tam výška alebo nie. A najväčší benefit, alebo z jedného obrovských benefitov je aj tá sedacia časť. Je takmer úplne v rovine a ja napríklad mám 1,90 m takmer a mám širšiu panvu, väčšie stehna a je to totálny komfort. Čiže netreba hľadať na to, že aká je široká, je proste dosť široká. Urobí si tam miesto aj väčší borec. Úplne bez problémov, úplne bez problémov. Rovnako je veľmi široké aj táto sedacia časť na ramena. Vôbec s tým nemám žiaden problém, neobmedzuje ma to. Vôbec to nie, nezaťahuje sa to do užšieho formátu, takže aj človek, ktorý je povedzme hore širší, tak nebude mať s tým takisto žiaden problém. Mohla byť možno, že o 5 alebo 10 cm vyššia táto stolička. Ja ten vankušik, ten menší vankušik budem používať takto. Sice to nevyzerá úplne najlepšie, ale pre mňa osobne to plný účel. Tento menší sa dá takisto celkom pouhovať podľa toho, ako chceme alebo potrebujeme. Ten materiál mi príde naozaj fajn a Banggood síce uvádza, že je to červená farba, ale je to skôr bordová farba. S GC5, čo majú podobné, tak to je vlastne ten hviezdicový rám, na ktorom sú kolieska. Ten majú úplne totožný, ale inak je táto stolička veľmi pohodlná. GC6 má možno že dve výhody. To prvé je dizajn pre hráča, alebo pre chalana chlapca, ktorý má rád hry a ten dizajn, tá stolička je naozaj fajn. A druhou vecou je, tá sedacia časť túto je zo sieťoviny, čiže by sa nemalo v lete stať, že sa človek nejakým spôsobom bude lepiť na tú koženku.
ale mne príde toto prevedenie naozaj veľmi luxusné, veľmi komfortné. Príde mi to naozaj oproti GC1 alebo GC2 ako obrovský rozdiel. Ak zvažujete kúpu medzi GC2 a GC5, odporúčam si priplatiť rozhodne zhruba tých nejakých 15-20 eur a kúpiť radšej GC5. Možno, že tam nie je toľko farieb ako pri GC2, rozhodne toto je lepšia kvalita, tých 20 eur zhruba. Veľká vďaka patrí aj Banggoodu, že túto stoličku majú na českom sklade a mne trvalo približne nejakých 5 pracovných dní, pokiaľ táto stolička, alebo teda toto gamerské kreslo došlo s kuponom do nejakých 100 eur, myslím, že nejakých 98 alebo 99 eur. Za to palec hore, že na to netreba čakať mesiac alebo 2 mesiace, ale viete to mať do týždňa doma, či už ste v Čechách, na Slovensku, to je jedno. A aká je táto gamerská stolička od Blitzwolfu? Je perfektná. Je široká, absolútne nebude mať s ňou žiaden problém. Aj širší, aj väčší chlap alebo užívateľ. Výška sedenia sa dá nastaviť medzi 48 a 56 cm. Nie je to až tak extrémne vysoko, ako to má GC6, tá je fakt naozaj pre tých aj relatívne vysokých. Táto zvládne aj trošku nižších a širších, úplne bez problémov. Mne sa na tom páči aj to naklapanie 180 stupňov, pretože je naozaj, naozaj pohodlné a veľmi príjemné na relaxovanie. Ja to ukážem ešte raz. V podstate nie je potrebná ani posteľ. Toto bola recenzia na gamerskú stoličku od Blitzwolfu s označením GC5. Ja pevne verím, že sa vám táto recenzia páčila. Nezabudnite dať like na toto video na YouTube, prípadne ak máte nejaké otázky, kľudne napíšte komentár. A nezabudnite nasledovať na všetkých sociálnych sieťach. A tešíme sa na ďalšie videa. A nezabudnite ešte aj odoberať náš kanál. Veľmi nás tým podporíte. Ďakujem.